Už v pondelok 9. júna o 18:40 opäť nastáva spln mesiaca v Strelcovi, čo môže priniesť energiu zameranú na rozširovanie obzorov, túžbu po cestovaní, hlboké premýšľanie a vnútorné hľadanie pravdy a vnútorného pochopenia. Môžete cítiť väčšiu túžbu po slobode a uvoľnení od trápenia, lebo v poslednom čase toho pribudlo z každej strany. Môžu na vás doliehať otázky a možno citová prázdnota, vyčerpanosť a zamyslenie sa nad možnosťou životných zmien, hlavne v citovej oblasti. V tomto období ľudí spaľuje túžba a vnútorná potreba nových zmien. Strelec je ohnivé znamenie spojené s hľadaním pravdy a slobodou, uvoľňovaním starých krívd a prekonávaním prekážok, ktoré nás obmedzujú, a na nastavovaní si nových cieľov. Môžete cítiť nutkanie opustiť stereotyp, túžbu objavovať a prežiť niečo nové fyzicky aj duševne. Narastá potreba diskutovať, riešiť a hľadať pravdu, buďte však opatrní, aby to neprešlo do prehnanej sebaľútosti a hádok. Túžba po slobode môže spôsobiť konflikty vo vzťahoch, ak sa cítite zviazaní. Ľudia bývajú pod vplyvom tohto mesiaca precitlivelejší, podráždenejší alebo sentimentálnejší. To, čo je potláčané, má tendenciu výjsť na povrch, najmä pocity slobody a uvoľnenia. Je to vhodný čas na uvoľnenie starých vzorcov, odpustenie a emocionálny detox. Pozor na zhoršený spánok. Mnohí majú problémy so zaspávaním alebo sa budia nevyspatí a vyčerpaní. Ak máte záujem o konkrétnejší výklad vplyvu tohto splnu na vaše osobné smerovanie, odporúčam vám obrátiť sa na súkromný výklad. Sledujte, lajkujte, komentujte.